Takže čaute, my sme šli na druhom parte, neskončila som tento skincare. Je to skincare, nemýlte si to. Ja toto nazviem skincare 2 part. Keď poviem niečo vraveť vždy, ne, takže také to je no. Teraz si ideme dať takúže levandulovú vodu. To je taký sprej, proste, ale to je jedno. Stačí to akrát, pretože toto je môj milovaný sprej a nechcem ho minúť, pretože akože dostanem aj viac, ale proste aj tak či tak, nechcem ho minúť. No dobre. Viete, že mám už zas popaky, ale že zas. Takže sme teraz popaková kráľovna. Takže to je tak, no. Takže takéto je asi tak, no. Dobre, takže tým potom ostane končí naša skincare. Ideme na teraz túto moju obľúbenú vodičku. Je to od nie BTS, ale je to ako beauty, ale je to trošku, no proste to je jedno. Je to taká rose voda, ako Točma, lenže toto je v konzistencii, toto bolo v konzistencii umývania tváre, toto je v konzistencii hydratovania, lesknutia a sú tam proste listky už, takže to je dobré. Takže ideme sa to tam nastriekať, ozviem sa vám, lebo my máme už málo minút. Keď máme, a teraz ideme na moju najobľúbenejšiu vec, ktorú má asi povedal každý človek. A nemusí to má každý človek, je to toto balea. No takže každý človek to akože nemá ako chalan a dieťa, podľa mňa ako chápeme, dieťa. Každý sme dieťa až do 18, takže to je úplne jedno. Takže tak. No, takže to je proste akože jedno úplne. Takže ideme si tak. Rozotriem si to na tom o zem. Keďže toto už máme všetko. Už si tam môžete dať po prípade vodu, keď vám to sa zdá moc lepkavé, alebo tak. Tak, máte trošku.